Teda, že si nastúpila v základnej peťke? No, tak myslím, že nezáleží na tom, či som v základnej peťke, ale samozrejme, že to poteší a je trošku to dodá sebavedomie. Ale oveľa viac by ma to tešilo, aj keby som nastúpila, neviem, v polke zápasov, alebo to je jedno kedy, len keby sme vyhrali. Dala si dnes 14 bodov, zdá sa, že posledné zápasy si vo forme streleckej. No, nedá sa povedať, že je to nejaká strelecká forma, alebo čo, proste sa snažím, aby, neviem, chodím na doskok a snažím sa bojovať, aby sme aspoň vyhrali zápasy, lebo to je asi najdôležitejšie. Asi bolo logické, prečo ťa tréner nasadil voči tým vysokým a veľkým pivotkám. Čo dnes rozhodlo o našej prehre, podľa teba? No, tak my vlastne nemáme veľkú pivotku, ktorá by sa nejako dokázala bojovať s nimi. A tréner nám hneď pred zápasom zdôraznil, že nemáme zbytočné straty, máme odstavovať a niektoré hráčky, ktoré dávali veľa bodov v Svätom Mareke hrali, tak tie by mali obrániť. No samozrejme, že tie doskoky v útoku nám nejako nevyšli, ale hrozne veľa útočných doskokov sme mali zbytočné straty a tiež dali veľa bodov z proti útoku, tak myslím, že to rozhodlo.